Raz, dwa, a raz, dwa, trzy, cztery. Vítame vás pri ďalšom diele našej úžasnej Jašenice! Dnes sa opäť spolu zabavíme a zahráme sa rôzne hry, či už pre malých, či pre veľkých, či vnútri, či vonku. Sme tu len pre vás. A dnes je tu s nami Tinka! Takisto je tu pre nás dnes, pre nás a pre vás, jao, jao! A nesmieme zabudnúť aj na Tony! A taktiež tu máme aj najmladšieho člena, ktorého musíme najprv odchytiť, pretože je ako malý uragán. Jašenica! Hra, ktorú si teraz zahráme, je asi najznámejšia hra, akú môžeme dnes hrať, pretože určite ju všetci poznáte. Je to veľmi jednoduchá hra. Lyžička a vajíčko. To znamená chôdza alebo beh s lyžičkou, na ktorej je vajíčko. Vašou úlohou je prejsť túto dráhu, pravda, že ktorú si môžete vystavať z čohokoľvek, my tu máme teraz kužele, ale vy môžete použiť čokoľvek, čo doma nájdete, okolo čoho sa dá prejsť, či lopty, či kýble, či mikiny, trička, topánky, to je úplne jedno. Čiara, ktorú sme použili, je z lana, vy môžete takisto použiť čokoľvek, lyžičky snaď všetci máte doma. A my sme si zvolili vajíčka, Kinder vajíčka, ale vy môžete kľudne použiť pingpongové loptičky, alebo... Naozajské vajíčko. Naozajské vajíčko, ale to len pre tých naozaj šikovných. Hra je jednoduchá, musíte prejsť čo najrychlejšie túto dráhu, takzvanú osmičku. Keď vám vajíčko spadne, musíte ho zdvihnúť, ale pozor, nie rukami, musíte ho dvihnúť pekne ako polievočku, iba s lyžičkou nabrať ho na lyžičku. Takže, sme pripravení? Poďme na to. Ideme na to. Hej! Koľkokrát ideme? Uvidíme. Podľa toho, či vyhrám ja, alebo ty. Takže hra sa začína. Vajíčko na lyžičke, pripraviť sa, pozor, teraz! Počkaj, čo ešte raz? Dvakrát ideme. Nie, to si vymyslel, 1-0. Dám ti ešte šancu vyrovnať, hej? Druhé kolo, pripraviť sa, počkaj, pozor. Počkaj, ale dôležitá informácia, že... Veľmi dôležitá informácia je, že vajíčko musíte držať, respektíve lyžičku, vzadu. Nemôžete ju držať vpredu. Ukáž, ako je to zle. Takto to je, takto je to správne. Takto treba držať lyžičku a vajíčko na ňom. Na nej, teda. A takto, to je veľmi jednoduché. Takže takto to nedržíme. Pravda, že vajíčko si ani nepridržiame. Takto je to správne. Takto je to zle. Takto je to správne. Takto to je zle. Aj takto to je zle. Pripravený? Áno. Druhé kolo. Pripraviť sa, pozor. Šak! 1 a tebe vajíčko spadlo. Ale až za to nevadí, musíš ho mať stále ako prilepené. Dobre, posledné kolo, 1-1. Pripraviť sa, pozor, šak!
To bola remíza! Dobre, takže ja to uhrám na remízu. Vajíčko na lyžičke. Jašenica! Táto hra, ktorú si teraz predstavíme, má názov Žaba. Žaba z toho dôvodu, že... Pretože budeme používať tieto lekná a teda vrchnáky momentálne. Vy pravda, že nemusíte doma hľadať vrchnáky z vedier, môžete ale... Môžete si to aj vyrobiť. Môžete si to vyrobiť z kartónu, alebo použiť čokoľvek, čo sa vám ako vrchnáčiky alebo ako lekná hodí. Vašou úlohou bude, pravda, že máme označenú našu trasu lanom, kde tuto jao jao začína a tam, kde je červená značka, taká istá, také isté lekienko, aké má v rukách, tak tam aj končí. Jeho úlohou je, teraz si predstavte, že tu nie je tráva, ale veľká voda. Žabka sa nechce namočiť, pretože je zima a mrzne. A preto sa rozhodne, že musí preskákať na druhú stranu po leknách. Vyzerá to presne takto. Hodím si lekno jedno, druhé držím v ruke, ale hodím ho pred seba. Preskočím na neho, zoberiem si to prvé lekno, hodím si ho pred seba, preskočím na to lekno. A takto pokračuje až do konca, kedy sa dotkne posledného lekna, alebo teda brehu, ak chceme. A vtedy zoberie všetky svoje lekná, dve, a uteká na svoje miesto a vtedy sa hra končí. Stop! Pravda, že veľmi dôležité je, aby ste sa nedotkli nohou, rukou, žiadnou časťou tela zeme alebo teda vody, alebo tým pádom by ste museli začať odznovu. No. My si teraz tú súťaž vyskúšame. Pripraviť sa. Pozor, teraz. Ale dobre, prepáč. Nebude sa tak tešiť do kata. Jašenica! Ďalšia zaujímavá hra, ktorú si teraz predstavíme, sa volá... Rybičky! Skoro! Kačičky! Kačičky z toho dôvodu, že budeme hrať proste hru na kačičky. Čo myslíte, milé deťurence a jao jao? Čo kačička čím papá? Papá ústami, rukami, alebo čím, papa? Plutvami. Skoro? Milé deti, vy? No ja... Jasné, počúvaj, deti, zobáčikom. A my na túto hru potrebujeme zobáčiky. My sme si zobáčiky vyrobili z takýchto štipčekov. Takto má zobáčik, kačička? Výborne. Dobre. Dneska si nejaký indisponovaný. A bude papať zrniečka. Naše zrniečka v tomto prípade sú tieto vrchnáky z fliaš. Z pet fliaš. Dáme si ich na tanieriky, ktoré máme už pripravené. A vašou úlohou bude tieto zrniečka zobrať z tanierika, položiť ho vedľa. A keď to máte, utekáte naspäť na štartovaciu čiaru. Ideme si to ukázať. No, poďte, to je lepší. Nezabudnite, že ale aj ako kačičky musíte chodiť. Ako chodí kačička? Takto. Výborne, výborne. No ale my ich musíme aj tak zobať, to je misky, tak musí sa tam nakloniť. Dobre, poďme na to. Pripraviť sa, pozor, sa. Ja som... Musíte si dávať pozor na to, aby ste si nepricvihli peru do štipcu. Pretože štipce do úst čo? Nepatria. Jašenica! A máme tu ďalšiu interaktívnu hru. Dnes som si pre vás pripravil niečo naozaj špeciálne. A to presne toto. Pozrite sa, poriadne si to poprezerajte. No a skúste si tipnúť, že čo to je. Ako sa to volá? Stačí mi iba, ako sa to volá, pretože využitie to má naozaj velikánske a obrovské. Je možné, že v takejto forme ste to ešte ani nevideli, ale je to už taká staršia vec, takže možno opýtajte sa rodičov, budú vám vedieť poradiť. Píšte dole do komentárov, som zvedavý, kto na to príde. Jašenica! Ďalšia hra má názov Sochy. Na túto hru nepotrebujeme nič iné, len nejakú parádnu pesničku. A keď tá pesnička bude hrať, tak budeme všetci takto tancovať. Keď sa pesnička zastaví, musíme zostať stáť ako sochy. Čiže stop a stojíme.
Kto ale nevydrží takto stáť a pohne sa, vypadáva. Túto hru si môžete všelijako sťažiť, ale to vám už povieme počas tancovania, takže ideme na to. Postavte sa, milé deťurence, pripravme sa a poďme na to! Stop a teraz držte sochy. Keď chcete si túto hru sťažiť, môžete... Čo, si nezostal sochu? Môžete spraviť takéto veci, že vždy, keď jeden, ktorý bude púšťať hudbu, tak si vás otestuje, že či ste naozaj dobré sochy, či napríklad nie ste štekliví. Čikli, čikli, čikli. Alebo si môžete ho nastaviť, ako chcete. No a teraz tancujeme a pokračujeme ďalej. Pretože utekali, skákali a plávali a lietali a utekali. A ďalej môžeme pokračovať tak, že zvyšujeme tempo obtiažnosti. Napríklad skúsime týchto našich kamarátov rozosmiať nejakou grimasou. Alebo skúsime niečo také, že áno, dobrý deň, vážení diváci, takže vítajte v kaderníctve Tereska. Chceli by ste oholiť hlavu, áno. Alebo skúsiť, či majú naozaj sú to sochy. Pozrite sa. Výborne, výborne. Tancujeme ďalej! Skákali a plávali a lietali a utekali No a teraz si vyskúšame sťažiť túto situáciu a musíme tancovať počupiačky. Pripravte! Skákali, plávali a lietali a A teraz musíme tancovať iba na jednej nohe. Počupiačky! Áno! Ale zrazu stala sa vec, ktorú nikto nečakal. Tony s Tinou zistili, že sa im iba krásny sen zdal. Cirkus stál na svojo... A toto boli naše sochy! Ja teraz doma postavím, ale... Jašenica! Hra, ktorá nás teraz čaká, sa volá hra na pustý ostrov. Predstavte si, že my traja, a pravda, že aj vy doma pri televíznych obrazovkách, ste na pustom ostrove, alebo máte ísť na pustý ostrov. Podstata hry je uhádnuť, čo si môžete vziať a čo nie na tento pustý ostrov. Budeme chodiť po jednom a ja vám ešte musím povedať jednu vec. Vy nepočúvajte. Musíte vedieť jednu vec, že na to, aby oni uhádli, ktoré veci si môžu zobrať, musíte poznať svoje mená, pretože každý si môže zobrať len tie veci, ktoré sú na písmeno, na ktoré sa začína ich meno. Napríklad ja som Tony, to znamená, že ja si môžem zobrať veci všetky na T. Tina môže taktiež si zobrať všetky veci na T, ale Jao si už nemôže zobrať veci na T, pretože jeho meno sa začína na písmenko J. To znamená, že všetky veci na J si môže vziať na pustý ostrov. Takto tú hru môžete obmieňať, vymyslieť si písmenko, na ktoré môže kto hádať, alebo či je tá vec z dreva, alebo či sa dá jesť. A takto si môžete tie hry rôzne modulovať, zabaviť sa pri nich. Ideme na hru! Začína sa hra Pustý ostrov. No Jao, čo by si si ty zobral na Pustý ostrov? Ja by som si chcel zobrať na Pustý ostrov napríklad... By sa mi hodili topánky. No je mi ľúto, ale ty si topánky na Pustý ostrov vziať nemôžeš. Čo? No, presne tak.
Notinka, čo by si si ty zobrala na Pustý ostrov? Ja by som si na Pustý ostrov chcela zobrať napríklad... No tiež by som si chcela zobrať topánky. No, to je zaujímavé, pretože ty si topánky na Pustý ostrov zobrať môžeš. Ona no. Si môže zobrať topánky a ja nie. No presne tak. No a ty musíš prísť na to, prečo. Tak, Tinka dobre. Si topánky môže zobrať. Teraz idem ja. Ja by som si zobral na Pustý ostrov, a keďže už ty máš topánky, tak ja by som si zobral televízor, aby som sa nenudil, aby som si mohol pozrieť nejakú rozprávku. A to môžeš, hej? Jasné, ja dobre, môžem si zobrať televízor. Áno. Dobre, tak keďže si nemôžem zobrať topánky, chcel by som si zobrať niečo na jedenie, zoberiem si jablčko. Ty výborne, ty si môžeš zobrať jablčko. To naozaj? Áno, môžeš si zobrať jablčko na Pustý ostrov. Topánky si nemôžem a jablčko môžem. Jablčko si môžeš, Jana. Dobre. No, Tinka, ja by som si zobrala, aby som lepšie videla, napríklad okuliare. Veru, ty si okuliare, ty na ne môžeš zobrať. Dobre. Už máme topánky. Mm-hmm. Ale ja si zoberiem... Na Pustý ostrov napríklad traky, aby mi nepadali nohavice. Aha. No, počkaj, on si zobral už televízor no. A traky. Aj traky, áno. A ty ja... máš jablko. Čo by si ešte zobral? Ja už som na to prišiel. No čo by si zobral, hovor. To je, čo by si teda zobral. Tak, ja by som si zobral jaternicu. O, výborne, jaternicu si môžeš zobrať. Tak ja by som si zobrala tigra, aby ma ochránil. Výborne! No, prišli ste na to? Áno. No, tak čo myslíte, v čom áno. To je? Zoberiem si aj zvieratku jaštericu. Výborne! A zoberiem si aj... nič ma nenapadá. Jogurt. Jogurt, áno! No, alebo jojo. Áno. No, ja som na to prišla, takže my si môžeme na opustený ostrov zobrať len tú vec, ktorá sa začiatočné písmeno zhoduje s písmenom nášho mena. Presne ja som Tina, čiže môžem si zobrať topánky. Všetky veci na písmenko T. Ja taktiež, keďže som Tony. Mohla by si mi zobrať tie topánky? Áno. Ja zoberiem dve jablčka, tri jablčka, ty zober tri televízor. Dobre. Takže hra Opustený ostrov. Jašenica. Jašenica. Takže milé detičky, milí rodičia, milé babičky, detkovia, chýlime sa ku koncu ďalšej epizódy a to znamená, že ide mini diskotéka. Pesnička, ktorú si zatancujeme, sa volá... India! Poďme na to! Kobra kráľovská je vraj nebezpečný had. Nikdy nevieš, či nemá velikánsky hlad. Preto ju radšej opiť na 5 krokov, alebo ju flautou uspiť na 100 rokov. Než zaspí, tancuje, do rytmu prikyvuje, pohybuj dlaňami, Indiu zaži s nami a keď zaspíhať, šťastie budeš mať, nie je to klamstvo, nie, splní ti želanie. Kobra kráľovská je vraj nebezpečný had. Aj napriek tomu ju aj ty môžeš mať rád. Stačí jej zahrať, tým ju môžeš ovládať. Pravde cirkus hľadať a necháme ťa spať. Jašenica! Raz, dva, 3, 4.